Vážení slovanisti, ja vás vítam u 69. dielu Belasého podcastu. Od Belasých mikrofónov vás zdravím ja Paťo, čaute, Maťo. Čaute. A Šimon. Čaute. No a dneska nás klasicky čaká niekoľko zaujímavých tém, ktorým budú vejvodiť dva posledné zápasy. A hneď môžeme začať tým vzdialenejším, a to zápasom z MŠK Žilina. Na tento zápas som teda osobne, som sa ho zúčastnil iba ja z nás troch, ale zase odfandil som to za všetkých, tak ako sa patrí. Pred zápasom nemal som nejaké očakávania z návštevnosti, predsa len ten čas bol taký veľmi nešťastný, bolo to v stredu, v stredu po obede, lomeno podvečer, a taký ten čas, ktorý akurát sú všetci proste ako decká sú na tréningoch a na kružkoch, rodičia po nich chodia alebo sa vracajú z práce a cez pracovný týždeň. Je to proste taký veľmi, veľmi nešťastný čas, čo sa odzrkadlilo aj na tej návštevnosti 2,2 tisíc, čo podľa mňa osobne tam bolo ešte trošku menej, si myslím, že započítali asi všetkých permanentkárov, je to tak možné, ale teda bohužiaľ tá atmosféra bola taká veľmi, veľmi vlažná. Zase to bolo možno dobré z toho pohľadu, že to bolo niečo trošku iné, že sme naozaj zreteľne počuli, alebo pomerne zreteľne to, čo si hovoria aj hráči, aj čo kričí tréner a tak ďalej, ale ja osobne mám teda ten štadión radšej, keď je naplnený. Ale naozaj tá atraktivita toho zápasu nebola taká, keďže sme pred necelým mesiacom porazili Žilinu 4-0. Zároveň to bol v úvodzovkách len pohár a len 8 finále. Takže zase je to pochopiteľné, ten čas bol veľmi nešťastný. Čo sa dá robiť? No, musíme sa snažiť, aby aj na tieto zápasy chodilo čo najviac ľudí. A môžeme prísť ku hre. Tak, ako si hovoril, bolo to síce prvé súboj prvého s druhým, ale Žilina ukazuje v posledné zápasy, že od odchodu hlavných hráčov, či už to bol Ďuriš alebo aj iné opory týmu, tak nemá formu a ukazuje to aj na ihrisku a od začiatku až po koniec zápasu bol Slovan aktívnejší, lepším tímom. Jediné, čo nás môže mrzieť, je tá troška efektivita, že predsa nám padol iba 1 gól, 1-0. Ktorý dal vlastne Nino Marcelli, to možno bolo jeden pozitívny, že Marcelli sa opäť presadil po dlhšej vlastne gólovej suchote. Taktiež nás môže mrzeť nepremenený pokutový kop Gersona. Gerson nenadviazal na pokutový kop, keď vlastne premenil pokutový kop v Žiline. Ale tento raz ho nepremenil bohužiaľ proti Belkovi, ale Slovan teda nakoniec aj tak vyhral, keď nepremenil pokutový kop po gole Marcelliho, ktorý odohral veľmi dobrý výkon a Slovan bol celý západ, ako som hovoril, lepším tímom. A síce akože, ako hovoril Páťo, proste bol to, síce papierov to akože bol podľa mňa zaujímavý zápas, možno pre niekoho, keď sa na tabulku, keď sa pozrie niekto, že prvý, druhý, ale ako som povedal, je to proste rozdielne úplne kvalita od odchodu rôznych hráčov zo Žiliny a zápas podľa mňa mal od prvej minúty jasného víťaza a tak to aj dopadlo. Keď sa pozrieme na tú formu Žiliny, tak naozaj oni na jar ešte nevyhrali, je tu aj keď mali dobrú prípravu, v príprave tam mali hneď 4 víťazstva, zase tá kvalita tých tímov nebola taká silná, ale od začiatku jarnej fáze prehrali s nami, remíza v Skalici, remíza tesná doma s Michalovcami, tam to mala byť prehra podľa všetkého, potom prehra s nami v pohári a teraz zase len remíza, aj keď v Dunajskej Strede, takže naozaj tá Žilina nevie nejako nájsť tú formu. A je to hlavne, tak Žilinu sme to rozoberali už v minulom podcaste, alebo teda, no, po tom zápase so Žilinou, po tom prvom a uvidíme, ak sa bude Žiline dariť ďalej. Každopádne, čo k tomuto zápasu? Chceme niečo viacej? Bol to proste hon na jednu bránku. Áno, aj štatistiky to akože ukazujú. Však Žilina nemala jednu strelu na bránku. Tam to bolo absolútne jednoznačne, ako povedal aj Šimon, držali sme loptu, útočili sme. Ja som prvýkrát videl Žilinu hrať defenzívny futbal. A akože všetká česť, lebo im to vychádzalo vlastne. Mali sme tam, čo sme sa dostali do šance, tak
ten Marčeli bola najväčšia šanca, potom ten pokutový kop, ale inak tam toho nebolo nejako veľa, čo by sme my mali, väčšinou to bolo len také obliehanie a pokusy. Takže všetka česť Žilinčanom. A jak si povedal, vidíme to na tých štatistikách, tam naozaj ešte k tej hre Žiliny, lebo tak tá naša bola veľmi jednotvárna, tak tam naozaj im chýbal prechod do útočnej fáze absolútne. Tam sme dokázali ich čiernych hráčov, no to znie rasisticky, proste vieme asi, že Afroameričania sú rýchlejší a naši hráči boli rýchlejší než títo ich vlastne futbalisti z Ghany a ešte neviem z akých krajín, čo majú tie akadémie. A naši stoperi ich dokázali absolútne mazať. Takže asi toľko k tomu. Celkovo ten zápas bol taký veľmi nemastný, neslaný. Proste sme si splnili to, čo sme si chceli splniť. Vyhrali sme, postúpili sme a inak asi nemusíme nič riešiť. Maťo, ty ako si sa na ten zápas pozeral? Tak, jak si spomenul, niektorým ľuďom nesadol ten čas. Ja som bol žiaľ jeden z nich, mal som vlastné športové povinnosti, takže som sa nezúčastnil zápasu, ale som si ho teda pozrel. A akože jediné, čo z toho zápasu mi tak utkvolo v hlave, že v podstate sme celý čas len dominovali, tam nejak extrémne Žilina nemala šance, alebo skôr vôbec nemala šance, však aj tie štatistiky toho vlastne hovoria, že nemala ani jednu strelu na bránu. V tej 20. minúte, alebo 25. si to nepamätám presne, troška omrzela tá penálta, ale to sa stáva proste aj lepším hráčom. Bola pekne umiestnená, žiaľ Brvno to zachytilo, takže tak, ale vyhrali sme zápas, ideme ďalej, takže to je dôležité. Predtým, než prejdeme ešte k Trnave, keďže toto je naozaj taký zápas, ku ktorému nemáš čo povedať. My sme so Žilinou hrali nedávno a bola to povinná jazda. Išla tam silná zostava, chceli sme si to poistiť, podarilo sa to. Pekný gól Marčeliho, k tomu fakt nič viac není. Môžeme ešte spomenúť, že v stredu 13. marca sa na Tehelnom poli stretneme o 8:30 s Podbrzovou. Ťažko povedať, či to je lepší čas alebo horší čas, je to neskôr, to znamená, že viac ľudí bude mať voľno, ale zase je to pracovný týždeň znova, tým pádom neviem či to je vlastne lepší alebo horší čas. Čo si myslíte? Tak vieš, to je u každého inak. Niekomu to cez ten týždeň vyhovuje viac, niekomu menej, no. No tak teoreticky. Asi by tam mohlo byť viacej ľudí? Je to už štvrťfinále? Je to po derby? Zás je to také, že predsa len to ako pracovný týždeň a veľa ľudí, a vidíme to na tých číslach fanúšikov, že nechodia a nie je to ani nejaký zápas, ani fanúšikovský zaujímavý zápas podľa mňa, keďže aj Podbrzová, tak ako Žilina vlastne predala celý káder skoro, nemá brankára, nemá ani hráčov od nejakých kvalitnejších, takže obávam sa, že to bude podobné ako proti Žiline. Možno škoda toho času ešte, lebo hrá sa o 8:30, vieš. Hrá sa o 8:30 večer a zase to není ani najskôr a zase je to zápas s Podbrezovou, takže nechápem prečo tak neskoro a hlavne už dávno bude tma vtedy, takže uvidíme. No. Ale zase tak skúšali sme to o tej pol šiestej, bolo to zlé. No uvidíme, čo z toho bude, tiež neočakávam nejakú vysokú závratnú návštevnosť. Zase to bude len povinný zápas. Fajn, môžeme asi prejsť, ale k tomu, na čo sa tu všetci tešíme a kvôli čomu tu všetci dneska sme, lebo tá Žilina bola len taká téma na začiatok, aby sme si to odbili. Sorry ľuďom, ktorých zaujímala Žilina, ale aj tak si myslím, že ich asi moc nebude. No a to už to spomínané a omielané derby. Maťo, povedz nám niečo k derby. No, takže tak. V sobotu sme na Tehelnom poli odohrali jubilejné 170. derby so Spartakom a začnem asi tak, že už hodinu pred zápasom bolo na námestí fakt veľa ľudí, čo tam často nebýva ani na tých európskych zápasoch.
Boli sme tam aj my nastúpení, celá partia, 9 chalanov nás bolo, asi najviac, čo sme sa zišli ako partia na futbal, takže to ma potešilo. My sme si tento zápas užili v C-čku a môžem povedať, že neľutovali sme, bola úžasná atmosféra, odohrali sme úžasný zápas, dopadli sme s dobrým výsledkom a taktiež sme zažili úžasnú pyrošov a fakt vydarené derby proste. Posunuli sme sa ďalej v tej tabulke, už plus minus tam máme chytené, takže treba sa sústrediť, stále netreba upúšťať z toho, ale myslím si, že už aj ten titul bude náš, 6. v rade, takže tak. No, tak pred zápasom, jak si povedal. Konečne poriadny ligový zápas po veľmi dlhej dobe. Tam bola smola z toho Dunajsko, že to vyšlo fakt na hovno, že sa hralo vlastne, to bol posledný zápas pod zimu jesene a proste bola tu už zima, došlo málo ľudí. Teraz sa ten štadión naplnil vlastne do polky s tým, že pre mňa to vizuálne, neviem ako pre vás chalani, ale mne sa snáď prvýkrát stalo, že keď som sa pozeral na ten štadión, tak som mal pocit, že je plnší než to číslo, ktoré zahlásili. Že zahlásili 11 000, ale keď som sa na to pozeral, tak som mal z toho pocit takých aspoň 12-13 cca. Takže to ma tak potešilo, že naozaj došlo veľa ľudí, aj keď tá liga je vlastne rozhodnutá a prakticky už tam nie je moc o čo hrať, tak na to derby sa to proste pozbiera. Takže toľko. Môžeme asi prejsť k hre. Tak poďme na to. Možno prvé prekvapenie pre nás bolo vlastne rozostavenie Trnavy, keďže začali hru s 3 obrancami, čo nehrávajú bežne. Možno to bolo ťah, že vlastne mohli chceli prekvapiť Slovan rovnakým rozostavením, keďže Slovan ako hrával posledné zápasy najmä v Európe na tých 3 obrancov. Ale nakoniec Slovan nastúpilo 4 obrancami, čo možno bol troška prekvapenie pre Gašparíka, trénera Trnavy. Ale tá zápas začal v takom tempe, veľmi dobrom tempe, ale hneď rýchlo sa vlastne prerušil kvôli tej pyrošov slovanistov, ktorá bola veľmi akože pekná, by som to povedal, konečne niečo zábavne, výživnejšie to bolo. A teda začal sa hrať až po nejakých 5-6 minútach, mám pocit. A teda pokračoval sa vlastne na tom tempe, ako Slovanisti ani Trnavčania to nejak nerozhodilo. Začali hrať dobrý futbal na slovenské pomery po dlhšej dobe, to bol plná súboj tímov, ktoré vedia, čo chcú hrať a hrali svoj futbal, nesústredili sa na ten neprispôsobovali nejaký betón alebo niečo také súperovi. Trnava hrala skôr také, že držala loptou, snažila sa kombinovať a Slovan hral na tie breaky, keďže vlastne v systéme na 3 obrancov sa veľmi často dostanú slovanisti do breakových situácií, z čo vlastne vybrvil aj prvý gól Slovana, ktorý dal Vlado Vajs, mladší náš kapitán v tomto zápase po fantastickej práci Barsegiana, to teda povedať, Barsegian to vynikajúco vyviedol až na supera, na polovicu Trnavy, a kde prijal Vladovi Vajsovi a tento vlastne myslím, že z druhého dotyku rovno zakončil, otvoril skóre na Takáča, vlastne Takáč to preskočil pomedzi nad rukou a Vlado Vajs to oslel tak troška svojsky, tak ako vlastne v Lani na, myslím, to bolo Dunajskej stredy a troška vyprovokoval fanúšikov Trnavy, ale tak to je jemu vlastné. A ten pokračovali teda za stavu 1-0. Slovan podľa mňa hral dobrý zápas, dokonca počasu síce sa nestalo niečo zaujímavejšie ako Slovan tam v tej minutáži, keď dal gól, bol o dosť lepší, mal tam asi 2-3 vyložené šance, kde vlastne Takáč podržal Trnavčanov. Vlastne o pár sekúnd na to mal obrovskú šancu, tento raz to bol, myslím, Barsegian, ak sa nemýlim. Hej, Barsegian tam mal šancu. Mám pocit, že aj Strelec potom niekedy. Hej. Takže Slovan mal vyloženejšie šance ako Trnava, aj keď Trnava vlastne pomerne držala dlhšie loptu na kopačkách ako Slovanisti. Ale teda dokonca počasu nestalo nič také závažnejšie, až na to, že sa vlastne zranili nám 2 hráči, Strelo a Vlado Vajs mladší, tam sa Strelo si niečo natiaľ si sval, myslím, ale niečo také tam avizoval a Vlado Vajs mladší vlastne mal to rameno, ktoré sme už spomínali. A rameno teda, nevieme ani o jednom, ako to teda zatiaľ vyzerá, ale teda striedali obidva ešte pred polčasom. Prišli miesto neho Zmrhal a Tolič. Gerson. Áno, Gerson. A teda to počas
iba to dostalo tieto dve striedania. Do druhého polčasu teda Slovan vstúpil podobne ako do toho prvého, bol čo sa týka v šanci jednoznačne lepším týmom podľa mňa. Mal tam vyložené šance a to napríklad aj Savidis tam mal obrovskú šancu, keď stál doslova už na bránkovej čiare skoro a tam sa to nedalo horšie urobiť, ako to spravil on, bohužiaľ. Tam vlastne netrafil loptu tak, ako by chcel a lopta išla úplne mimo brány. A našťastie pre Trnavu to vlastne stále bol 1-0, čo vlastne bol furt hrateľný výsledok pre Trnavu. A našťastie Slovan si to poistil v samom závere, keď zmrhal lávačkou na protiláhlej tyči, dal gól prízemnou strelou a Trnava už vlastne to bol taký klinec do rakvy pre Trnavu a bol stav 2-0 a už bolo asi rozhodnuté o výsledku a o 3 bodoch, síce možno nie až tak dôležitý ako v tej tabulke, teraz sa už ukazuje vlastne, že tá tabulka je takmer jasná a tak ako sa už bude hrať playoff a aj do konca sezóny, že Slovan asi už bude majster, ale dôležité 3 body to bolo v tom hľadisku, že predsa to Trnava, Slovan, najväčšie derby a vždycky to tak poteší to víťazstvo nad Trnavou oveľa viac ako nad ostatnými. Tak za mňa toto bol konečne poriadny ligový zápas. Takto by to malo vyzerať. Toto by malo byť minimum pre každé derby. Ten futbal bol na slovenské pomery veľmi dobrý, jak si povedal. Tu nám píšete v čete, že to nebolo na úrovni Slavia a Sparta. Podľa toho, čo som počul, že ako vyzeralo to včerajšie derby, tak neviem. Podľa mňa možno to bolo aj cez úroveň, ale to je len také podpichovanie. 2-0, jasné víťazstvo. Boli sme lepší, podľa mňa aj jednoznačne môžeme povedať. Mali sme tam trošku smolu. To pyro k tomu proste patrí, to je proste show, tak to je korenie futbalu, alebo jedno z korení futbalu, minimálne na tribúnach a aspoň na rozdiel od niekoho, vieme to načasovať tak, aby sme tým nepokazili tlak nášho mužstva. Teraz trošku narážam na to, ako minule spravili pyro Trnaváci, ale teda podľa mňa naozaj výborný zápas, ja som si ho strašne užil. Škoda, že sme nedali viacej gólov, ale tak aj 2 góly sa rátajú. A myslím si, že to vyšlo naozaj dobre, že aj ten Vlado dal ten gól, oslavil to, mám pocit, že nerobil to Messi náhodou kedysi? Na majstrovstvách? Áno, na majstrovstvá sveta, ktorého proti Holandianom, myslím. Tedy tam bola tá kauza proti tomu Fanchalovi, myslím sa bola tréner Holandska. Áno. Tak Vlado sa nám zahral na Messiho. Vlado je taký náš Messi a urobil to pre tými fanúšikmi. Ja by som na jeho mieste spravil úplne to isté. To sa mu normálne núkalo. Ty dáš gól, tá tribúna pred ním bola vlastne prakticky prázdna a jediný plný sektor je ten trnavský, tak to je jak na zlatom podnose. To je proste jak doniesť rožičkový kokain pod nos. Ale naozaj, ja by som urobil to isté. A druhý gól, Jardo, ja som mal pocit, že on si z tých obrancov robil srandu, oni sa tam preskupovali, snažili sa zablokovať prípad do prihrávku, skúšali to a proste on len pokračoval, spomalil, ešte si počkal a až úplne, keď už všetci celá obrana Trnavy nechápala, že či sa náhodou nezasekol alebo niečo, tak proste takou jemnúčkou strelou pomedzi nohy obrancovi k ľavej dolnej, ľavej žrdi dole, proste krásny gól a 2-0 v 90. minúte. Ešte to oslávil s fanúšikmi v kotli, takže podľa mňa toto bol naozaj krásny zápas a viac takýchto zápasov v lige. Naozaj, takéto zápasy podľa mňa by sme mali hrať aj s Dunajskou Stredou a postupne takto nejako to aj proti Žiline možno. Robí z toho také väčšie zápasy, ale tak to už je ťažko. Ale minimálne na tú Trnavu a Dunajskú Stredu by toto mal byť podľa mňa štandard. Aby tie zápasy vyzerali takto. Máčo, ty si ako užíval hru? No, hra bola fantastická. Naozaj to tempo bolo, by som povedal, na tú našu ligu až také nevydané celkom. Fakt hral sa zo strany na stranu celkom. A už po tom prvom góle sme boli takí natešení, že sa nám darí, takže som to vnímal len pozitívne a strašne som to doprial tomu Jardovi ten druhý gól, pretože on na tom krídle fakt, on si to tam pobehal, dostal tam viacej lopt, zdá sa mi, že 2-krát alebo 3-krát to tam skúsil nahrať, to sa nepodarilo a potom to tam
šulol na tú druhú tyč a proste padol gól a my už sme oslovovali, takže asi tak za mňa úžasný zápas, naozaj proste dokázali sme to, že po tých všetkých hecovačkách pred zápasom, jak nás ničia trnavac, tak sme ich poslali zase na tú stanicu a šup domov, takže to je super. Aj chorá bolo veľmi pekné. Akože možno mohlo byť trošku viacej, ale tak, Ale zase neboli diváci, nemal si to kam no, rozprestiť. však to, že bolo to pekné. Bolo to pekné. Ešte možno môžeme trošku k tým nejakým systémovejším veciam. Začali sme v rozostavení 4-3-3, čo som teda ani ja moc nečakal. A čo som nečakal ešte vlastne menej, čo som čakal ešte menej, bolo to, že nezačal Gerson Rodriguez, ktorý potom zjavne mal niečo so zadným s hamstringom proste. A mal to aj oblepené. Až sa za ten sval chytal, keď po akcii takej jednej. Takže zdá mu nič není, pretože akože ísť do záveru sezóny s trojzáprahom Marcelli Tolič alebo Marcelli Zuberu Marsegian by bolo celkom akože komické. Ale tak stále mu nič nebude a takisto snad nič nebude Strelovi s Vajsom. Mne sa napríklad Vladov výkon páčil, aj keď musel skoro striedať, tak odohral podľa mňa dobrý zápas. Komu to nesadlo, bolo Strelcovi. A celkovo to rozostavenie 4-3-3 bolo také, že mal som z toho také zmiešané pocity. Potom sme nakoniec aj tak prepli do toho 3-4-3 alebo 5-2, no 3-4-3. Tak to môžeme pomenovať. Proste na tých troch stoperov. Tam už to je asi jedno, podľa mňa taký výmer si to odohrá na tom ľavom backovi úplne v pohode na ligu a myslím si, že je to tiež nejaká alternatíva, keď bude náhodou takáto situácia, že Jardo bude po ťažkom zápase po Žiline, kde odohral celý zápas a bude to treba trošku prerotovať. No mňa by ale zaujímalo taká naša klasika. Traja najlepší hráči. Môže začať Šimon. No, ťažko sa teraz hovoril, lebo to bol veľmi dobrý tímový výkon. Každý hráč na tom odovzdal všetko, síce niektorí to boli troška slabší, ale niektorí aj troška lepší, ale celkovo to veľmi dobre sadlo. A čo sa týka tej top trojice, tak za mňa dám tam, nedám poradie, lebo to ako nie som si celkom úplne istý, ale dám tam, že Zmrhal, Barsegian, Weiss. OK. Maťo? Taká zaujímavšia trojica to dneska. Vieš čo, za mňa, tak jak povedal Šimon, ten výkon bol všeobecne dobrý, ale mne sa páčil výkon Jarda potom vlastne, ak striedal, fakt veľmi zodpovedne hral, dal tam aj ten golík, fakt dobrý výkon. Potom už asi taká klasika, Tigran Barsegian tiež mal tam tie prieniky, proste tiež si to obehal a dobrý výkon. A potom sa mi ťažko sa mi vyberá, lebo poviem ti tak, ja si to nepamätám moc. Naozaj viem, že Kuco tam má veľmi dobré momenty a neviem si vybrať takého jednotlivca, ktorý fakt, že mi tak zažiaril, lebo hrali sme fakt akože tímovo a páčili sa mi Gersonové momenty. Gerson taktiež akože párkrát to tam podržal vpredu, ale jemu vyslovene niektorí hráči nerozumejú na tom ihrisku proste. Je to vidieť, že je futbal trocha vyššie na tom a to mi je dosť ľúto, ale dal by som toho Kuca. Kuco hral dobre. A aj sa mi páčil jeho kombinačný odkop, ktorý skoro skončil gólom. Ale ne, akože ten Gerson, predstav si, že keď sa oni zohrajú viacej s Weissom a sa im to nejako podarí zosúľadiť, tak to bude že smrteľná kombinácia. Oni si budú vymieňať loptu tak, že to nikto nebude chápať, že čo sa deje okolo. Ale trošku sa už prejavovali nejaké trošku sobeckejšie prvky v tej jeho hre, ale stále, ak to bude len v takejto miere, tak to je podľa mňa celkom únosné. A je škoda, že nedostal viacej tých dobrých lopt, pretože mi prišlo, že no ešte sa musí je proste vidno, že sa ešte musí s tými spoluhráčmi zohrať, že je tam chvíľku. No a k mojej top trojke Jardo,
Môžem ho dať aj na prvé miesto rovno, aj keď odohral vlastne len polku zápasu. A potom, keď sa na to tak pozerám, akože Barsegian mal tam dobré momenty, ale nič z toho nejako nevedel dotiahnuť. A tak môžem dať, že Barsegian druhý a rozmýšľam v tej trojičke, tej trojčlenej zálohe. Ale tam ste si podali fakt dobrý výkon. Dal by som Savedisa, lebo to bolo ako proti jeho bývalému klubu, len zase tam bola tá 100% šanca, ktorú zahodil. Tak dám toho Kuca. Ten tam mal tiež niekoľko dobrých momentov. Ty si to vlastne tiež Kuca, že? Hej. Tak môžeme dať toho Kuca. Takže takto s Ďurom Kuckom. Dobre. Takže máme za sebou ďalšie úspešné derby. Ale o čom by sme sa možno mohli trošku pobaviť, je minútaž Marka Toliča. Pretože to je futbalista, o ktorého keď prichádzal, boli veľké očakávania. Prechádzal vlastne na tú pozíciu desiatky po odchode Čakvetádzeho. No keď sa pozrieme na jeho minutáž, 1 minúta proti Trnave, 26 minút proti Žiline, potom OK 60 minút necelých proti Trenčínu, ale predtým znova 31 proti Grácu, tuto ani nehral kvôli červenej, 12 minút proti Grácu, že tá minutáž je naozaj slabá. A mňa by zaujímalo, že čo teda podľa vás s ním, ak je naozaj pravda to, že už je tu natrvalo, tak má tu vôbec budúcnosť? Akože, vieš čo, myslím, že sme sa o tom už bavili, ale podľa mňa je to škoda. Je to proste, myslím si, že je to škoda, pretože on má zdatnosť loptou, on je taký fakt, neviem to prirovnať hráčovi, ale fakt proste lopta sa mu lepí na nohy, vie to dobre rozdať v tom strede. Povedal by som, že je to kľudne hráč takých tých európskych hodnot, že by odohral kľudne zápas v Európe. A videli sme ho hrať dobre, akože nepamätám si na nejaký vyslovene, že zlý výkon. A je to škoda, lebo dostáva málo minutáže a za tých 12, 31, 58, 26 minút sa nedá častokrát presadiť. Proste, a nehovorím o tom, že keď ide na 1 minútu, tak sa na ne nezapotí. Takže je to škoda, lebo proste nevie sa ukázať. Možno na tréningu hrá úplne inak. Ale mne sa to nezdá nejako. Ja súhlasím s Maťom, ako je to obrovská škoda, pána Tolič má fakt obrovskú kvalitu, čo sa týka už aj čísel, môžeme si pozrieť jeho čísla, ja to neviem nájsť rýchlo, ale mám pocit, že v samotnej lige má 7 gólov, čo ako v tých počet zápasov, ktorých hral, je fakt obdivodné a ešte hral vlastne toho ofenzívneho záložníka. 7 gólov. V pohári má 2 góly a v európskych súťažoch má tiež 2 góly. Takže vlastne bez asistencie, to som ani nevedel. Ale mám pocit, že on tam nejakú asistenciu mal, že to bude možno len chyba flash score. Lebo nevidím tu u neho žiadnu asistenciu, ale to sa mi nejako nezdá. To je tiež tak, hej. Ale je to obrovská škoda, akože možno na tréningoch sa nejak neprejavuje dobre, alebo proste nejak nemá aktuálne formu možno na tréningoch, ale podľa mňa v tých zápasoch, čo dostal ak nejakú minutáž, tak ukázal sa v dobrom svetle, si myslím, že nehral nejak katastrofálny zápas, alebo výkon nepodal ešte. A tam proste od nejakého momentu si myslím, od takého nejakej, neviem, od ktorého momentu vôbec to bola v takej ešte zime, proste prestával dostávať možnosť sa ukázať, si myslím, a neviem, proste znamená, to je obrovská škoda, je to hráč, ktorý proste má na to plne hrať už len aj tú európsku časť už. A ukázal to v tej chorvátskej lige, ukázal to aj v tej slovenskej lige, keď kým hrával, dostával tú minútaž nejakú väčšiu. Sice niekedy tam troška má nejaké kolísavé výkony, ale za mňa to je fakt obrovská škoda takéhoto hráča nepostaviť aspoň na nejakú hodinu hry. Minimálne v lige, alebo dokým bola tá Európa. Otázka je možno aj v tom, že vieme, že v tom systéme na 3 stoperov to nie je úplne ideálne. Dalo by si to nejako skombinovať, že by proste bol on viacej v strede a buď dať ho ako na desiatku a pred neho dať 2 útočníkov
respektíve hráčov ako Strelec Rodriguez, ktorí si vedia zbehnúť aj na čiaru viacej a takto to nejako skombinovať. Zase videli sme, že proti Trenčínu, keď bol v tom trojčlennom útoku na tom nejakom krídle lomeno hrote, tak mu to až tak veľmi nesedelo. Takže či je to tá otázka toho systému, asi to proste bude to hlavne tým systémom. Lenže tu sme zase v tej situácii, že na systém na tých troch obrancov je škoda posadiť Toliča a máme málo obrancov. Ako náhle chceš hrať na štyroch, tým pádom by tam bol priestor urobiť tam pozíciu pre desiatku a dať tam toho Toliča, kde on je naozaj výnimočný na tej desiatke. Tak ti chýba kvalitný, čistý ľavý obranca. Ale zase keď sa na to pozrieme smerom do ligy, tak tam si myslím, že tú pozíciu ľavého beka zvládne aj Zmrhal. Takže podľa mňa pokojne môžeme v ďalších zápasoch dať tomu Toličovi väčšiu šancu a potom sa ale nejako možno v lete rozhodnúť, pretože ani pre neho to asi není ideálne, že ho tu budeme držať s tým, že vlastne jeho pozícia nebude existovať a bude naskakovať raz na krídle, raz v zálohe, raz na hrote, raz na desiatke, ako to proste náhodou vyjde. Takže to je tiež otázka, že akým systémom vlastne chceme hrať do budúcna. Pretože predsa len desiatka je zrovna to miesto, ktoré nevieš úplne toho hráča asi prerobiť. Koho ale... To je no. fixné sa to desina, no. Koho ale musíme pochváliť a u koho vidíme zvýšenie minutáže je Kyriakos Savidis, ktorý sa zjavne uchytil v základnej zostave, alebo teda minimálne na takom tom pomedzi, tam samozrejme Kucka Kankava, oni to tam točia a už v posledných zápasoch je podľa mňa absolútne jedno, že kto z tých troch hrá a vždycky to je vynikajúci výkon a naozaj myslím si, že Saviho môžeme pochváliť, odohral dobrý zápas proti Trnave, dobre, nedal tú 1000% šancu, ale okrem toho výborný zápas proti Žiline bol absolútne skvelý, v Trenčine odohral dobrý zápas, predtým v Žiline taktiež, takže podľa mňa Savidis je jeden z hráčov, ktorý naopak tento systém absolútne svedčí a žmýka zo seba maximum v posledných zápasoch. Ako vy vidíte výkony Saviho? Áno, tak posledné 3 zápasy plná minutáž, takže asi sa fakt chytil. Ten Weiss ho obľúbil, páči sa mu jeho ten herný prejav. Ja musím len potvrdiť to, čo si povedal ty, že aj na tom ihrisku za dobré výkony nerátam tú šancu, ktorú nedal, hej, ale to sa proste stane. To sa stane aj lepšiemu futbalistovi občas, takže to nerátam, ale treba ho pochváliť, no, vybudoval si miesto v tom základe, takže nech sa mu darí, no. Presne tak, postupnými krokmi sa vlastne dopracoval vlastne zo striedajúceho hráča až na hráča základnej plná stabilného v aktuálnej forme, keďže vlastne ukazuje to na ihrisku a možno aj, podľa mňa aj mimo neho na tréningoch určite jeden z najlepších hráčov Slovana možno aktuálne. A čo sa týka vlastne tá trojička Kucka, Savidis, Kankava, to je trojica hráčov, ktorú Slovan dlho hľadal a dlho nemal plná takúto trojicu záložníkov, ktorá fakt je vyrovnaná, až ako sú tam niektorí ako lepší o trocha, ale je to fakt, že keď jeden chýba, tak druhý zastupoval plnohodnotne a nebude chýbať až tak, ako to bolo v minulosti, keď sa proste zranil niekedy jeden zo záložníkov a proste to bol tam Agbo iba. Takže teraz to je plná, že jeden sa zraní a fakt ten tretieho zastupí úplne plnohodnotne, keď teraz hráme ten systém na tých dve šestky, ako keby, alebo dvoch takých betonárov, tak teda proste to záloha, ktorá dlho nebola v Slovane a možno aj nebude. A ešte k tomu, keď tam máš ako backup Lichého, podľa mňa spojený sen každého trénera. Aj keď do budúcnosti Savidis má v Slovane podľa mňa ružovú budúcnosť, pretože naozaj Kankava s Kuckom sú pre nás sú nestarnúci, ale tiež niekedy tú kariéru ukončia a Savidis má podľa mňa pred sebou tým pádom kariéru toho, alebo dlhé roky toho záložníka číslo 1. Ak teda bude tak pokračovať v takýchto výkonoch. Čo nás ešte po samotnom zápase zaujalo, hlavne na tlačovke, bolo podľa mňa vyjadrenie trénera Weissa ohľadom toho, že bude postupne chcieť
do ligy tú zostavu nejako točiť, keď už to bude rozhodnuté. A vlastne posielať pomaly, ale isto hráčov na dovolenky, vždycky po nejakých skupinkách, po 2, po 3, nech si proste oddychnú a nech načerpajú sily na leto. Je toto možno priestor pre hráčov toho druhého sledu, ako si vydobiť nejaké to miesto, alebo to bude naozaj len také, že budú proste hrať zápasy, aby si nazberali minutáž, ale sa potom do zostavy to nejako moc nepremietne. Podľa mňa, akože každý hráč, keď dostane možnosť a využije ju na maximum, tak má stále šancu dostať do základnej jedenáctky. Keď tam máš proste hráčov ako je Kucka, aj tomu Kucke môže nevísť zápas a ak sa tebe vyjde zápas tak ako na maximálnej úrovni, ako by si vlastne hral v Európe, tak ak ti vyjde vlastne zápas, ktorý fakt ti vyjde, tak proste máš šancu, aj keď si hráč druhého sledu, sa dostať do A-tímu alebo do zostavy základnej podľa mňa na ligu a podľa mňa určite to je dobrý krok. Vlastne tá liga je takmer rozhodnutá. Riskovať zranenia hráčov ako je Kucka, Kankava by bolo fakt, alebo ešte Kašia by bolo fakt blbé, keďže vlastne sú starí hráči, tam jedno zranenie môže ukončiť kariéru. Takže toto je dobrý systém, ktorý Vladováč starší vymyslel. A je to možnosť pre tých mladých hráčov, ako je Lichy, Marčeli a ostatní ešte hráči, aj tí, čo vlastne majú menšiu minútu, že napríklad ako je Tolič, sa ukázať trénerovi a zabojovať to miesto základnej jedenáctky určite. Vojtko, teoreticky je Paušek, ale tak Paušek je taká stabilná náhrada na 2 pozície, si myslím, ale ešte sa Rizvanis sa nám vlastne pomaličky vráti a nejaký iný šarady zuberú, ak sa podarí dotiahnuť administratívne ten jeho presun, neviem či trvalý alebo predĺženie hosťovania, to ešte uvidíme. No a vzhľadom k tým ambíciám a k tomu programu, vieme, ako sa nám nakoniec vyvrbila prvá šestka a dokonca mám pocit, že sme to netypli nikto správne, že my sme typovali práve Bystricu s Trenčínom, že to zvládnu. Ja som teda si myslel, že Ružomberok vyhrá, ale neočakával som, že tieto dva týmy obidva stratia naraz, čo sa vlastne stalo. A tým pádom nás v prvej šestke čaká okrem Žiliny a Trnavy Dunajská Streda, ktorá remizovala so Žilinou, Podbrezová, ktorá prehrala v Ružomberku aj tak postúpila, Ružomberok, ktorý vyhral a ako jediný z hornej šestky má záporné skóre. A potom v druhej šestke Trenčín a Banská Bystrica. Tak ako ste chlapci spokojní s našimi supermi do ďalšej časti ligy? Tak akože zase idem teraz asi k Ružomberku. Pre mňa to není atraktívny super. Pre mňa Ružomberok není atraktívny super, pretože oni mali dobrú sezónu, neviem koľko rokov dozadu a odtedy sa nejak extrémne neukázali. Takže to by som si napríklad vedel predstaviť Bansku na miesto, lebo je tam aj Robčo, ktorý by možno troška zamiešal karty. A je to škoda, lebo ja si myslím, že ako náhle sa ten Ružomberok začne konfrontovať viacejkrát s nami, so Žilinou, s Trnavou, s Dunajskou, tak proste pôjde dole a už to bude zase inak vyzerať. A keby tam bola Dunajská, tak by Banská, keby tam bola, tak by mala väčšiu šancu sa udržať bližšie k tým horným priečkam, takže to je škoda. A potom tá Podbrezová je podľa mňa taká diskutabilná, pretože oni hrajú zase dobrý futbal. Ja si pamätám, že nikdy sa nerodilo to víťazstvo s nimi ľahko, takže oni hrajú dobré. No ako čo sa týka môjho názoru, tak ja som veľmi sklamaný z tejto šestky, keďže Podbrezová ani Ružomberok aktuálne podľa mňa nie sú tými, ktoré majú top šestku. Tam proste tam Banská Bystrica aj Trenčín sú kvalitnejšie celky ako Podbrezová a Ružomberok aktuálne. Ružomberok, ja si pamätám iba z toho, že oni hrajú proste ten defenzívny futbal, ktorý vykopnú alebo nakopnú tu na ich najlepšieho hráča, ten gól, tak si pamätám ja, keď tam bol vlastne Regály ešte vtedy. Ale toto pamätám si, že proste oni hrajú ten defenzívnejší futbal, nie je to atraktívny futbal, ani atraktívny súper. A čo týka Podbrezové, tak odkedy predáva vlastne hráč, ako je Ľudha, aj Ďatko odišiel vlastne, tak tiež sa im Blahut, proste nedarí sa im a ani
ani oni nedávajú góly, proste dávajú jeden gól na zápas, ani to nie, nedávali, proste nedokážu skorovať skrátka, ani v jednom kole skoro. Remíza s Košicami 0-0, vlastne, potom tam bola remíza s Dunajskou 0-0, prehra s Ružomberkom 2-1 a keď ich Ružomberok prestrieľa, tak už to je ako čo povedať podľa mňa. Takže bohužiaľ ani jeden tým z tejto dvojice, ako je Podbrezza a Ružomberok, tam nemá čo robiť v aktuálnej forme. A Dunajská vlastne tam tiež nemala istotu, akože, ale zase je to tým, ktorý bol presne minulý rok druhý tým tabulky, ktorý nahája len do posledného kola. A je to tým, ktorý má, síce nemá kvalitu ako má pred rokom, ale stále to tým, ktorý má ako takú kvalitu a na tú top 4 má určite a top 6 tiež. No tak za mňa Ružomberok, ja som im fandil, aby to dokázali, lebo je to veľmi pekný futbalový príbeh, ale zase podľa mňa stanú sa v tej hornej šieske takým trošku otloukánkom. A Podbrezová na tom bude podľa mňa ešte horšie. Tam naozaj tie odchody boli podobne, ich zasiahli asi ako Žilinu. A aj keď Podbrezovú mám veľmi rád ako klub, tak myslím si, že by im ten polrok v tej dolnej šestke, čo sa týka budovania toho mužstva, možno prospel trošku viacej. A na druhú stranu takému Trenčínu alebo Banskej Bystrici by sa zase hodil ten polrok v tej hornej šeske, pretože najmä Trenčín mal za sebou veľmi dobrú sezónu, ktoré sa veľmi zdvihli tie svoje výkony a majú tam niekoľko zaujímavých hráčov, ktorí sú veľmi dobre predajení a mohli by si urobiť ešte väčšie meno v tej hornej šeske a takto v tej druhej šeske trošku možno zakrpatia. No napríklad smerom do budúcej sezóny môže byť podľa mňa zaujímavé aj také Košice. A tak to je asi téma, o ktorej sa budeme baviť neskôr. Na čo sme ale zabudli, je poďakovanie členom. Ešte, že mi to teraz taklo do hlavy. A teda, tak to dáme teraz. Nie je tam, chvála Bohu, tam nemáme napísané, akurát som si to kontroloval, že tam nemáme napísaný čas, takže dáme to teraz po 42 minútach. Takže chceme veľmi pekne poďakovať našim členom, menovite sektor B, Kevinová sestra a Gabriel Skorpil, sektor A, náš prvý historický člen, slovanista Patresko a potom sektor C, naši členovia Michal Borgula, Majky a Boris Bohunský. Ďakujeme vám za podporu, veľmi si to vážime a bez vás by to nešlo. Aspoň teda takto. Takže nezabudli sme, snáď si to ceníte. No a teda ešte k takej možno poslednej téme alebo podtéme dnešného podcastu, lebo už si myslím, že sme to vyčerpali celkom akože je to zdatne. Ak ešte máte niečo, čo by sme mali prebrať, tak teraz píšte do chatu. Začína nám tá finálová sezóna, finálna časť sezóny a my vlastne prakticky už moc nemáme o čo hrať. Aký je možno taký, že ideálny scénar a aký je reálny scénar do konca sezóny? Môžete začať napríklad Šimon. No, ideálny scénar je určite bez prehry a bez straty bodu. Tam podľa nás nie je o čom proste. Tam Slovan podľa mňa už nemá o čo hrať, takže tam už môže iba o to hrať, že nestratiť bod alebo neprehrať. To by bol na ideálny scénar, že nestratiť ani bod. A čo sa týka, ako to bude, tak si myslím, že Slovan podľa mňa neprehrá reálne, si myslím, tam nemá konkurenciu, ak to mám, okrem Trnavy si myslím, možno Dunajská teraz troška naberá formu, tak tam proste nemá konkurenta si myslím, takže bude to bez prehry, možno nejaké remízy prídu s Trnavou, ale to pochybujem, keďže Trnava tiež ukázalo sa, že Slovan je proste vyspelejší tým a lepší tým. A je otázna tá Dunajská strana, keďže som dlho nevidel hrať celkom, od zápasov Slovanu som nejak nepozeral ich zápasy. Ale podľa mňa Slovan zvládne dokonca sezóny neprehrať. Maťo? Tak za mňa asi je to jasné, podľa mňa Liga, Slovan Cup, to je asi jasné. A potom určite zmluvy v lete a vyriešiť všeobecne tým, lebo vieme koľko hráčov to nemá doriešené, vieme koľko hráčov treba podpísať a zatiaľ sme na nule, takže je teraz dosť času na to, tak nech si proste, ja neviem, nejak sadnú
alebo nech sa nejak dohodnú a nech na tom začnú makať. Tak za mňa k hernému minimálne si myslím, že aj ten reálny a ideálny scenár je neprehrať ani jeden zápas a vyhrať všetky zápasy. Nevidím tam nejakú veľkú konkurenciu. Možno jediné, čo mi napadá, že keď už bude titul aj pohár v kapse, že sa nejaký zápas vypustí proste, že už nebude tam motivácia zvíťaziť, tak to je asi nejaký jediný scenár, ako by nás mohli momentálne zastaviť, ale inak si nemyslím. K tým zmluvám, tak o tom sme sa bavili už v minulých podcastoch a o tom sa ešte budeme baviť. A k prstovému banu ešte nejaká taká, akože, ako väčšina z vás to už asi vie, ale aktualizácia tohto prípadu vlastne bola uhradená, bol uhradený dlh Demarkovi a podľa všetkého by sa mal prestupový ban zrušiť, respektíve mal by sme byť tej podmienke a tým pádom by sme mali môcť v lete, nepoviem, že nakúpiť, pretože to také niečo u nás asi neexistuje, takže podpísať hráčov a teda toľko asi k tomu prestupovému banu ešte. Uvidíme, čo bude, ale tak na to máme ešte dosť času a to budeme riešiť aj neskôr a aj sme to už vlastne riešili. No. Každopádne. Ešte možno, nebudeme už asi úplne zabrdať do vedenia týchto vecí, lebo o tom sa tu bavíme snať stále, takže tento podcast necháme len hráčom, pretože tí si to naozaj zaslúžia za tie výkony, ktoré predvádzajú a hlavne za to derby posledné. Ale moja otázka je ešte taká, že keď postupíme cez Podbrzovu, čo sa podľa mňa stane, chceme do semifinále, koho chceme do semifinále? A vlastne chceme Trnavu, alebo chceme Trnavu až vo finále? To je ďalšia otázka. Takže aký je taký váš teraz v tom pohári scenár, čo sa týka tých súperov? Môžem kľudne aj ja začať pre zmenu, pretože pre mňa, ja som na tým naozaj akože dlho rozmýšľal. Je lákavá tá možnosť mať v semifinále vlastne Trnavu a tým pádom mať dve derby s Trnavou. To je veľmi lákavá možnosť, naplní to zase trošku kasu klubu, aspoň malinko to pomôže, ale zase či to potom nebude brať tým zápasom tú vášeň, tú zaujímavosť a proste či to celkovo neubere tomu zápasu a tým zápasom na to nejaké návštevnosti a týchto veciach okolo. Takže pre mňa osobne momentálne ideálny scenár Lipany a Trnava vo finále. Prečo Lipany? Kto môže povedať, že mal dvojzápas s Lipanmi? Naozaj si myslím, že aj Lipanom ako klubu by to pomohlo, lebo na Slovan by došli všetci a oni by si veľmi pekne zarobili týmto spôsobom, že by im tam došiel Slovan a zase oni by si zažili európsku atmosféru, alebo tam minimálne európske prostredie, keďže by došli na tehelné pole. Takže toto je pre mňa taká ideálna dvojička súperov. Tak ja nadväžem, ako ja by som išiel takou vylečenovcou metodou, že Trnavu by som chcel vo finále určite, tam proste vrátiť Trnave tie dve porážky vo finále a dostať ju do finále a ja Ružomberok proste nechcem, ja ten ich antifutbal, ja tu mám antifutbal, že ja ich nechcem proste mať v semifinále a hrať si mi dvojzápas, takže asi tiež tie Lipany. No a za mňa akože dáva to zmysel, čo vravíte, ale ja si myslím, že keby sme mali finále v tých Košiciach, tak to nebude proste práve derby, keď sa nebude hrať ani u jedného z tých dvoch tímov. Takže ja si myslím, že by to malo troška také iné grády, keby sme hrali to semifinále s tým Spartakom. A potom by som si možno vychutnal tie Lipany v tom finále, keď tak. Alebo tam sú ešte Michalovce, nie? Ružomberok. Ružomberok? Myslím, že aj Michalovce vlastne majú ešte šancu, ako hrajú s Trnavou to štvrtfinále. Aha, vlastne áno. Tak Ružomberok potom. Lebo proste to derby máme málokrát do toho roka, treba si to užiť a čak aj keby sme hrali v tých Košiciach, tak tam pôjdeme, hej, však je to finále Slovnaft Cupu, ale nebolo by to ono podľa mňa. OK, to je tiež zaujímavý pohľad.
A myslím si, že môžeme týmto aj ukončiť ten podcast. Ešte môžete ľudia rýchlo napísať, či sme na niečo náhodou nezabudli. Ale podľa mňa sme naozaj prešli absolútne všetko od spoda až hore. Tak ešte raz poďakujeme takto hráčom za fantastické derby a chceme vás pozvať taktiež o 2 týždne sa bude kvôli fantastickému systému našej ligy opakovať derby znova na tehelnom poli. Takže toto je určite niečo, na čo sa my všetci tešíme. A keď teraz bolo tých ľudí 11 000, tak tam si myslím, že za tie 2 týždne takých 13 000 keby padlo. Nebolo by to od veci. Takže ak máte niekoho, koho by ste mohli zobrať, tak určite zoberte a poďme zaplniť ten štadión, lebo to bude už jeden z tých najskorších najneskorších vrcholov tej sezóny, takže toľko asi k tomu. A ak chlapci ešte vy nič nemáte, tak to môžeme asi ukončiť. Môžeme. Dobre, tak my vám ďakujeme za pozornosť a za to, že ste si vypočuli tento podcast. Nezabudnite zanechať like, komentár a dať nám odber. Môžete taktiež zvážiť aj naše členstvo. To máte vlastne dole vedľa tlačítka odoberať, máte tlačítko pripojiť sa. Takže kto by nás chcel takto podporiť, tak môže zvážiť jedno z členstiev. My sa na vás tešíme o ďalších videí alebo podcastov. Zdravím vás ja, čaute, Šimon. Čaute. A Maťo. Čaute. A pamätajte, spolu sme Slovan.